Sme členmi Európskej únie, nie sme tam žiadnym nováčikom. Myslím si, že naša snaha by mala byť o silnejšiu integráciu tohto zoskupenia. Pretože iba tak môžeme hrať alebo mať silnejšie slovo aj v globálnom meritku. Na druhej strane sa ozývajú aj hlasy niektorých jednotlivcov, ktorí hovoria, že by sme mali byť nejaký vyvážení, alebo že dokonca by sme si mali zachovať svoju zvrchovanosť. Ja chcem k tomu povedať len to, že časy, keď sme sa bili do hrude a hovorili o zvrchovanosti a zároveň sme boli v čakárni, kým sa rozhodovalo o našej budúcnosti, sú už chvála Bohu za nami a verím, že sa nikdy nevrátia a že Slovensko nikdy nebude viac zvrchované, ako keď bude sedieť za tým stolom, kde sa rozhoduje o jeho budúcnosti. A ten stôl sa volá Európska únia a preto my v tom jadre chceme a musíme byť. Slovensko historicky, kultúrne aj hodnotovo patrí na západ. A prezident v tomto môže zohrať celkom aktívnu rolu. A minulý rok v novembri som vstúpila do hnutia Progresívne Slovensko, samozrejme v kombinácii s tým, že to bola ponuka práve od Progresívneho Slovenska, ktoré je mi hodnotovo blízke. A musím uznať, že Progresívne Slovensko je pre mňa absolútne veľkou oporou. Zber podpisov cez dobrovoľníkov, našich členov. Neviem si predstaviť, že by som toto zázemie nemala.